Áno, áno, nakoniec všetko dobre dopadlo. Oh, takže posledná akcia je za nami. Veď hej. A ako je Míšovi? Stát lepšie, ešte mu robia nejaké vyšetrenia. No hlavne, že žije. Ešte sa budem musieť s Daliborom porozprávať o projekte, tak hneď ako skončíme, prídem za tebou. Vieš čo, nemusíš, tuto bude ešte asi nadlho. Pokojne si vybav, čo treba a uvidíme sa zajtra, dobre? Čau. Tak pá. Peťuška, oče nášho tečkajú. Áno, idem. Ako je na to, Miša? Ja som sa to teraz dozvedela, keby som to vedela skôr. Žije však. Larisa, upokoj sa, jasné, že žije. No. Len mu robia ešte nejaké vyšetrenia. Je to moja chyba. Ja som ho skoro zabila. O čom to hovoríš? No, ja som ho nútila cvičiť. Stále niekoho do niečoho nútim. No, on, keď to neprežije, ja to nezvládnem. Ale Larisa, prosím ťa, neumrie predsa preto, lebo mal za 3 dní konečne trocha pohybu. No, a možno práve preto, že mal za 3 dní viac pohybu ako za celý... Pani doktorka, ako je na tom? Pán Lukašenko bude v poriadku. Sú to obličkové kamene. Čože? Pokúsime sa ich rozbiť čo najskôr pomocou liekov. A budem musieť zmeniť životný štýl. Pitný režim, žiadne čipsy, žiadne čokoládky a podobne. Mm. Prepáčte, pani doktorka, nemohlo sa mu to stať z cvičenia. Cvičenie by mu prospelo. To brucho musí preč. Takže ja za to nemôžem. Ja som ti to hovoril. No tak čo je, veď bude v poriadku, teraz to povedala. Len musí menej žrať, teda jesť. Ale Julo mi povedal, že dostal infarkt. A ja som si myslela, že už ho nikdy neuvidím. V živom stave. Larisa, upokoj sa. Dobre, všetko bude v poriadku, no tak.